podobné, ako keď prídete v 30-ke k lekárovi a teraz lekár sa vás spýta, tak čo ste, drahý pacient, do tej 30-ky robili, čo máte za sebou, aké lieky ste doteraz brali, akými chorobami ste si prešli. Presne rovnako to funguje aj s jazdeným vozidlom. Každé to vozidlo má za sebou nejakú určitú históriu, má za sebou už určité nabehané kilometre, má za sebou nejaké servisné intervaly, ktoré bolo potrebné dodržať a naozaj riešiť k spokojnosti toho daného vozidla, aby fungovalo naďalej tak, ako má. A práve to je niečo, na čom si my v biznize staviame, že každé vozidlo, ktoré máme na ceste, naozaj so starostlivosťou opatrujeme, či už je to počas toho trvania doby operatívneho leasingu, keď naozaj každé jedno vozidlo je v rámci svojich servisných intervalov pravidelne monitorované. Je to iba v zmluvných servisoch našej spoločnosti, ktoré majú naozaj vysoké kvalitatívne štandardy, ktoré musia dodržiavať pri naozaj servisovaní toho ktorého vozidla a takisto je to aj s poistnými udalosťami.